Takže čaute, ja som Mike Kleska a je tu so mnou Arty TV. Pozdrav. Čus. A ja vás vítam pri tomto let's play na hru Čarovný Minecraft. Je to vlastne modpack a to je všetko. No a proste tento server vytvoril Arty, tak ma pozval, že či by som si s ním nezahral a ja som príjmol. No a my si ho ideme teda zahrať. Takže je tu krásne malé zlaté prasiatko a teraz ho zabijeme. Tak ja vyťažím veľké drevo. Poď sem, ty krpaté prasa. Kde si? Ja neviem, či teraz u mňa volá, čo počujete, ale okolo mňa teraz došla motorka. Zagrvalý vodič! Skoro mi hrdlo vyskočilo. No videli ste to? Tu mám krafťáčik. Ďakujem za drevo. Ja som sa sem nejako bugol. Však dobre. Však veď to správne chodí. Tak keď tu máš polku dreva. Naval drevo. Díky. Ešte bola, že k tomuto modpacku, tento modpack vlastne zložil gamer, takže urobíme vlastný tutoriál, ako si ho stiahnuť. My už máme na to aj jednoduchší spôsob, ako to robil zložitejšie gamer, a nás to teda začalo rozpočávať. A ešte by sme vám chceli povedať, že nebudeme natáčať len z Minecraftu, ale samozrejme budeme natáčať aj z GTA 5, a to z GTA Online, a na tento kanál budem ja natáčať ešte aj nejaké LEGO hry. Ak sa vám to bude páčiť, tak ja budem rád a budeme radi obaja za každý like, ktorý dáte. No a videá uvidíme, ako budú vychádzať, že nie vždy máme čas. A chceme vás ešte informovať, že o 2 týždne bude live stream, ktorý bude pre vlastne deti z nejakého detského domova, či ako. Poslali to Artimu, takže od neho jemu to prišlo. A že vraj, keď budeme radi, aj keď dáte like na live streame, pretože tie lajky pomôžu tým deťom, pretože oni nejako tie lajky zázračne zmenia na peniaze. To by som aj chcel vedieť. No a vlastne tak. Takže budeme radi, ak prispiejte každým lajkom. Presne. A ja som našiel jaskinku. Jasné. Čo tu je toto povedať Danny? Neviem, ale poďme. Čakaj, ja si ešte spravím ten krompáček. Nemáš nejaké jedlo? No, určite zdechnem. Chceš kamenný krompáč? Do rytiča si to... A už to neviem. Ja idem nejaké zviera zabiť, lebo ja potrebujem strašne jedlo, lebo zdechnem možno aj. To nevadí, potom je bek. Nevadí, také... Tu keď zomrem, tak sa mi tu veci vlastne nechaj. Áno. No, vieš, čo som... Ja nenaspravil na začku tému, ale nie som si teraz istý. Čo je toto? Čo je? No a budeme natáčať teda z GTAčka, potom budeme z World of Tanks. A všelijaké tieto kokosy. A takéto hry. No a vlastne... ja mám doma nejaké tie LEGO hry a ja budem rád, ak vás to bude baviť. No a možno pozvem možno aj Artyho, že by sme to spolu natočili a tak vlastne.
Samozrejme to nebude v multiplayeru, keď tak ja budem pri ňom sedieť, alebo... Môže, to sa dá hrať multiplayer. Aj ozaj, no tak... Budeme hrať By som k nemu prišiel, aby sme ho hrali teda v multiáči. Alebo ja by som prišiel k nemu a zahrali by sme si to u neho. No a čo sme to chceli ešte vlastne? Ja dokážem každopádne kopem železo. A ja hľadám každopádne zviera. Čo mi vypadne z delfína? Jaj, to je žralok! No do prdele, či ti vypadnú také zuby, alebo čo to je, ktorý sa dá urobiť to siečkované brnenie, alebo taký meč. No mi z toho vypadlo, teraz som na to nasratý. Kráva! Ale to nie je nič nové, lebo však kravu vidím na každom kroku, aj v škole vidíte kravy. Áno, dokonca je tam i viacej než tu. Ježiš, vlkodlak! A to Nie! Jaký? Prvá smrť. Jaký? No však aký normálny, hnedý. Aha. Jak sračka. To čierneho. Fú. Ježiš, a ešte po mne... No, už to vidíme sa. Trošku... Natáčame na Bandicame a vlastne Arty ho má. Ale ja o tom nemusí nikto vedieť, nemá hovoriť. Ale nie. Proste... Jak sa dostanem z tej jaskyne, prosím ťa? Lebo nemám drevo, nemám meče, nemám nič. Som proste chudák, som chudobný. Jo, Nemáš nejaké drevo alebo niečo také? Alebo kamenný krompáč? Styky by pomohlo. Tu máš toto. Jo. No tak to mi pomôže teda. No a už aj použitý, to je ešte lepšie. My teraz hráme na jednom serveri aj s jedným chalanom a my sme si tam teraz začali stavať hrad, takže ak by ste chceli, tak nám napíšte do komentárov, že či by ste chceli, aby sme natáčali aj na tom serveri, alebo máme natáčať na tomto. Tam je vedľa... Zabij to, pomôž mi! Kokot priebaný, nechaj ma! Nechci úplne to... Ne, prečo koža, ja som to dušu. Nič lepšie. Inak, to sú Ja potrebujem ísť... Prosím? Iba hovorím, že to potrebujeme aj len. V druhom dieli by sme čo začali robiť? To už by sme si aj doma... Tam nejdem. V druhom dieli by sme už možno začali aj stavať dom. V treťom by sme sa k čomu dostali? Možno aj k tej taumanike. Áno, to je tento. Ale zase vám povieme len toľko, že... Nie! Zdechol si? Porti ma! Nie, neportuj a ja teraz ho idem kľude zabiť. Čo urobiť, keď nemáš nič? A ja mám, si proste parchaný, neschopný. Nemáš styky? Tak si parchant. No a vlastne, možno vám spravíme aj také súťaže. Že ak by sme takú elektroniku získali, alebo nejaké myšky, niečo takéto, tak by sme spravili nejakú súťaž a vlastne my by sme vám potom poslali. Ak by sme dostali nejakú elektriku od nejakého, ja neviem, hovorím napríklad, možno nie od Asusu, tak by sme vám urobili súťaž a ak by takto vyhral, tak by sme my by sme mu poslali vlastne púl elektriku. A poteší nás, teraz natáčame na ktorom? Na tomto novom kanáli? Alebo natáčame? Na kanáli Salamandriaci.lb. Nie Salamandriaci, lebo... Salamandriaci.
Alebo nie, dáme to vlastne... Nedáme to na tento náš, ten... Nie, bude to na Salamanko. OK, tak ja si svoj krásny tréning. Dáme vám do popisku videa, či... Nie do popisku videa. Neviem, lebo vieš, či to nájdu vôbec. I tak na mojom kanáli nájdete... Toto video a dáme tam aj kanál aj na salamandíkov. Áno, alebo dementíkov. OK, keď tak poďte a ja si idem vypáliť irony. Neviem čo. OK. Ty si von z tej jaskyni šiel, akože. Ja som chcel ísť do tej jaskyne. Nemáš nejaký tento? Cobblestone? Mám, počkaj. Dám takto. Takto. A tu mám ešte paličky. Drevo už mám ako, ale však dobre. Nemáš nejaké jedlo? Ale mám iron sword. Z toho sa najem, ti poviem inak. No vieš čo, ako to je chutné. Aké je to? Človek by až neveril. Počkej, to sú asi všetko. Dobre, toto ti musíme zhabať, všetko iron, akože... No tak akože prepáč, ale... Barchan je to! Čo robíš? Ale nič. Počkaj, idem zabiť tú kravu. Ok, ja idem tieto. Počkaj, tíhame. Ježiš, kúkol sa na mňa, to je hrozné. A potom, teraz mám takú blbú otázku, ale treba sa spýtať. Ak by ste chceli, aby sme nadávali počas videa, tak nám to napíšte. Ak nechcete, tak nám napíšte. Proste. Ale vieš, ako byť v takom úvodom, že by som a potom už ich ďalších kurva reky. Proste my to budeme raz striedať. A do prdele. Ty kurva, nechaj ma ty kurva. Necháš ho ty kurva. Ja vidím, že ťa zabila. A zostala mi polovička srdiečka. Super, a daj mi moje veci. Dobre, už dva. Určite. No, do piči, kde sme mali tu pec? Počkaj, si tam dám veľkú. X. Nie, D. Okej. To je tak ďaleko. Som od peci 2 metre. Ja tu nemám ten waypoint, ale však dobre. Poď mám aké drevo na to. Ja idem zabiť nejaké zvieratá. Prasa! Druhé prasátko. Prasátko, ahoj. No a uvidíme, ako budú vychádzať tie videá. A koľko bude vlastne trvať jedno video? Ešte im povedz. A z GTAčka tak to budeme robiť, ak sa bude dať, tak aj polhodinové alebo 25 minútové. No aj takto. Ide o to, že budeme ako budeme. Závisí to od času, viete. Lebo sice Arty nemá žiadne také mimoškolské aktivity, ale sice chodí na výtvarnú, ale ja chodím na výtvarnú, klavír a ešte aj cyklistiku. Kompový úzor, ale som to je počítačný. A ten stojí za prd. Áno. Nevidíš tak ďalcu, ale bielu. Nie, ale nie je to z dnešného dielu všetko z čarovného Minecraftu. Je to vlastne taký uvítací diel na náš kanál. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Po prípade hoďte nám aj odber, ale odber bude, neviem či lepší než like, ale obidve sú dobré veci. OK, mám jednu vlnu. OK, tak toto je z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, teda dajte like a ahoj. Čaute!